Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojim hosťom je advokát Pavol Antoš. Dobrý deň, pán Antoš. Dobrý deň, pani redaktorka. Vy ste advokát obvineného, tiež advokáta Martina Rybára, o ktorého prípade sa teraz veľa diskutuje kvôli tomu, že ústavný súd vydal nález, ktorým ho prepustil z väzby a povedal, že jeho predlženie väzby bolo nezákonné. Ako ste sa vy dostali k tomuto prípadu? K tomuto prípadu som sa dostal veľmi jednoducho, a to na základe toho, že Martin Rybár je môj dlhoročný priateľ, poznám ho 33 rokov, čiže poznám ho nielen profesionálne, ale osobne. On teraz žije v Bratislave, ja žijem v Poprade, ale v čase, keď ho zadržali, tak, alebo teda nejakú dobu potom ma kontaktoval a požiadal ma o právnu pomoc. Ja som teda túto výzvu neodmietol a prijal som ju a najmä kvôli tomu, že v tom čase, keď bol zadržaný, mu v podstate hrozil doživotný trest odňatia slobody, čo ja chápem v podstate ako trest smrti. Skutočne mu išlo o život, to znamená... Ale vy nie ste taký túto známy v Bratislave trestný advokát, ktorý by zastupoval tie také veľké trestné kauzy medializované? Nie, nie som známy advokát v Bratislave, celkom určite nie. U nás v Poprade sa venujeme prevažne civilnému právu a pokiaľ robíme trestné právo, tak ho robíme v rámci, dajme tomu okresu. Ale toto bol jednoducho prípad, na ktorý som chcel mať dosah. Chcel som proste byť v ňom, nechcel som aby sme nevyužili čo len jedinú šancu, ktorá by mu mohla pomôcť. Povedzme si tú základnú vec, že čo vlastne ústavný súd týmto rozhodnutím povedal. A vy osobne ho považujete za prelomové? Považujem ho za prelomové možno minimálne v troch alebo štyroch oblastiach. O tom náleze ústavného súdu sa popísalo a povravelo celkom dosť za tie 2 týždne, čo je na svete. Myslím si však, že možno jedna oblasť ostala trochu v tieni pozornosti a to je práve to najdôležitejšie, kvôli čomu bol vydaný. My sme v konaní pred špecializovaným trestným súdom a následne pred najvyšším súdom vznášali určité väzobné námietky, ktoré sme konkretizovali, dokonca sme ich číslovali a oddelovali. A žiadali sme teda oba väzobné súdy, aby sa s tým nejakým spôsobom vyporiadali. To chcem zdôrazniť. Nám primárne nešlo o to, že by tie súdy vo výrokovej časti rozhodli zle alebo dobre. Nám šlo primárne o to, že ignorovali našu obhajobu. Chceli ste odôvodnenie? Chceli sme odôvodnenie. Domáhali sme sa ho vehementne na špecializovanom trestnom súde, domáhali sme sa na najvyššom súde. A došlo ku kurióznej situácii, kedy špecializovaný súd našu obhajobu úplne ignoroval, takmer v 100%. A následne najvyšší súd ju ignoroval takisto s poukazom na to, že sa s ňou už dosť vyporiadal špecializovaný trestný súd. Tým sa kruh uzavrel a z toho vlastne nebola cesta von. Preto jediná možnosť, ako ten stav zvrátiť, bol ústavný súd. A na tom ústavnom súde to, myslím, po nejakých 6 mesiacoch nakoniec vyšlo. Čiže to je prvá vec, v čom je to rozhodnutie podľa názoru prelomové. Čiže právo na odôvodnenie. Právo na odôvodnenie rozhodnutia, ktoré mimochodom sa netýka len trestnej, ale aj civilnoprávnej oblasti alebo akejkoľvek inej. To znamená, že naša téza spočívajúca v tom, že súd má len 3 zákonné možnosti. Buď obhajobné argumenty prijať za svoje a rozhodnúť v zmysle nich, alebo ich neprijať a presvedčivým spôsobom ich vyvrátiť. Potom má ešte jednu možnosť, môže sa nimi nezaoberať a uviesť, prečo sa nimi nezaoberá. To je napríklad vtedy, ak sú opakované, nedôvodné, nerelevantné alebo akokoľvek inak. To je tiež legálna možnosť. Ale nemá štvrtú možnosť a tu si práve oba súdy vybrali. To znamená, že sa bude tváriť, ako by neodzneli a napíše odôvodnenie o niečom úplne inom. A to bol presne tento prípad. Ústavný súd tiež povedal napríklad aj to, že pri tej kolúznej väzbe po nejakom čase už musia byť orgány činné v trestnom konaní schopné povedať, koho by ten obvinený mohol ovplyvňovať, že síce na začiatku vyšetrovania je situácia iná ako napríklad po 7 mesiacoch, ale mňa tam zaujalo najviac práve ten rozmer, ktorý má táto kauza a v čom je výnimočná, že pre aj samotné posúdenie otázky viny bude dôležité sa zaoberať tým, že pán Rybár bol advokát a že či postupoval ako advokát, alebo teda išlo z jeho strany o nadpracu. Lebo prokurátor tvrdí, že to bola nadpraca, vy predpokladám tvrdíte, že to bola vlastne práca advokáta. Ja musím teda v prvom rade povedať, že ja sa predovšetkým vyjadrujem k veci, ktorá je skončená. Z môjho pohľadu je to tá väzobná vec, lebo k tej sa už vyjadrovať môžem. Čo sa týka veci samej, tam nepovažujem za úplne najvhodnejšie, aby som obhajoval svojho klienta tu pred vami v médiách. Myslím si, že miesto na jeho obhajobu je v pojednávacej miestnosti.
To znamená, že k tomuto sa vyjadrím iba veľmi okrajovo, ale áno, limity, hranice a zodpovednosť advokáta za výkon jeho advokátskej činnosti bola jedným z viacerých tém, ktoré sme nastolili aj v konaní pred Ústavným súdom a Ústavný súd sa k nej vyjadril. V každom prípade, ako ste správne vystihla, máme opačný názor ako prokuratúra tejto veci, ale vo finále v tomto smere rozhodne až súd, teda minimálne v prvom stupni, a to po opätovnom vypočutí všetkých svedkov. Vy ste mi poskytli obžalobu, ktorú som si pozrela, a naozaj nechcem teraz rozoberať ten samotný skutok, lebo správne hovoríte, že to posúdi súd, navyše vypoznáte spis, ja ho nepoznám, ale rada by som sa spýtala na také dva momenty. Jeden, ktorý bude asi aj dôležitý, je, že v podstate pán advokát Rybár je tam popisovaný ako advokát nejakej zločineckej skupiny. Že teda keď tá skupina mala nejaký problém, tak tí členovia vedeli, že na koho sa majú obrátiť. A ako keby neposkytoval právne služby tým klientom, dajme tomu tým pešiakom tej skupiny, ktorí vedeli, že mu majú zavolať, ale tomu riadiacemu orgánu, tým ako keby hlavným šéfom tej skupiny, oni sami tú skupinu volali firma. Bude toto to kľúčové, že či vlastne on robil ako advokát pre toho klienta to najdôležitejšie, alebo ho len mal ako tak keby usmerňovať, aby tí šéfovia tej skupiny boli spokojní? Ja sa vám pokúsim odpovedať tak, aby som sa nevyjadril ku skutku, ale tak, aby som teraz odpovedal v zmysle vašej otázky. Na úvod chcem povedať, že advokát sa v žiadnom prípade nemôže zúčastňovať trestnej činnosti svojho klienta. To je mimo akúkoľvek debatu. Pokiaľ by tak robil, nejde tu o nejaké neetické správanie, ale ide tu o páchanie trestného činu. Toto považujem za mimo akýkoľvek spor. Problém je, že pokiaľ si advokátsku prácu ale rozmeníte na drobné, zistíte, že tá hranica tej zodpovednosti je niekedy veľmi nejasná. Advokát si podľa mňa vždy musí klásť základnú otázku, či sa stáva alebo nestáva súčasťou trestnej činnosti, alebo či už obhajuje klienta po jej dokonaní a po jej spáchaní. To je v skutočnosti obrovský rozdiel. Vysvetlím to na príklade, možno veľmi jednoduchom, ale pokiaľ má organizovaná zločinecká skupina autoservis, kde si chodí opravovať auta, tak sa si zhodneme na tom, že ten autoservis, pokiaľ teda vedome nejako nepripravuje tie auta na nejakú trestnú činnosť, je asi mimo trestnoprávne zodpovednosti. Robí im nejakú činnosť. Áno, nepriamo im v nej pomáha, pretože bez tých aut by to, dajme tomu, nebolo možné, ale nie je možné jeho nejakým spôsobom sa to postihovať. No ale keby napríklad šéf tej skupiny povedal, že tento pešiak ma chce zradiť na súde, pokaz mu brzdy. V tomto prípade by sa jednoznačne dopúšťal trestného činu, to sa ani nebudeme baviť, to je samozrejme jasné. V prípade advokátov uvediem opäť príklad, aby to bolo možno pochopiteľné. Poďme kľudne do civilnej roviny, ktorá môže mať veľakrát aj podobu trestnú. Je to založenie spoločnosti s ručením obmedzeným. Príde klient, chce spoločnosť, aby som mu založil. Nepovie mi na čo, tak mu ju založím. On s ňou obrazne povedané odíde, zaplatí, je to v poriadku. Pokiaľ ten klient následne tú spoločnosť použije na to, aby prostredníctvom nej vylákal úver alebo získal vrátku DPH alebo čokoľvek, moja zodpovednosť to nie je. Druhá vec je, a stáva sa to, že ten klient príde a rovno vám povie, že dajme tomu, vrátime sa k tej spoločnosti, že ju chce založiť za účelom spáchania nejakého trestného činu. Samozrejme, žiadny klient to takto na rovinu nepovie, ale je možné z tých indicií z toho usúdiť. A dajme tomu dokonca položí aj otázku, že aké následky by mu hrozili v prípade, že sa na to príde. Tak v tom prípade, podľa môjho názoru, jednoznačne ten advokát sa už zapája do tej trestnej činnosti, pretože tie následky pozná. A myslím si, že pokiaľ by s jasným vedomím tohto, takéto právne služby poskytol, tak hoci same o sebe sú úplne legálne, ten následok je tam úplne jasný. V tom je tá hranica. Mal by advokát niekoho informovať, že za ním bol klient a chcel od neho spolu to je účasť veľmi, na takejto trestnej činnosti? To je veľmi dobrá činnosti. Otázka. Viete, správna odpoveď by malo byť, že áno. Ale nie je to možné realizovať vždy. Je tam totiž konflikt medzi advokátskym tajomstvom a nejakým verejným záujmom, ktorý spočíva v predchádzaní páchania trestných činov. Ja si myslím, že asi žiadny advokát, pokiaľ by sa mal dozvedieť, že ide byť spáchaný čin proti životu a zdraviu, tak nebudeme sa tváriť, že advokátske tajomstvo alebo mlčanlivosť má prednosť. To by bol naozaj nezmysel a prekrucovanie práva. Ovšem, druhá vec je, či máte udať každého klienta, ktorý vám povie, že chce skrátiť daň. Asi sa zhodneme na tom, že to nie je úplne to isté, aj keď stricto sensu to isté je, lebo medzi trestnými činmi nie je rozdiel.
V každom prípade si nemyslím, že advokát je ten, ktorý má udávať svojich klientov. To jednoducho nemôžeme pripustiť takúto tézu. Bol tu minulý týždeň na rozhovore špeciálny prokurátor, dotkol sa aj vášho prípadu a povedal takú vec, ktorá platí aj tu, že častokrát skutočným klientom toho advokáta je niekto iný. Niekto vyššie postavený, kto platí tú obhajobu aj tých pešiakov. Tuto to tiež vypovedajú tí svedkovia, že oni vlastne tú obhajobu pána Rybára neplatili. Samozrejme, oni potom ďalej hovoria, že ich nutil nevypovedať, aby teda sa neublížilo tým vyššie postaveným členom. Ale zostaňme pri tých financiách. Ako to je? Je to v poriadku, keď advokáta platí niekto iný ako klient? Zase odpoviem tak, aby to teda nebolo úplne ku skutku. Odpoviem teda všeobecne. Áno, samozrejme, to v absolútnom poriadku je to úplne bežná vec. Myslím si, že to robí každý advokát. Obrazne poviem, keď viete niekomu zaplatiť cestu okolo sveta, tak prečo by ste mu nevedeli zaplatiť právne zastúpenie alebo obhajobu? Myslím, cudziemu človeku. V tom nevidíme absolútne žiadny problém. Zisťovali sme si stanovisko Slovenskej advokátskej komory, tak s tým takisto nevidí žiadny problém. Ale odhliadnuc od toho, čo si kto myslí, poďme do toho merita veci. Úplne bežne sa stáva, je to pri rodinných príslušníkoch. Stíhajú syna, príde otec, platí to. Stáva sa nám dosť často, že firmy, väčšie firmy, solventné, ich zamestnanci majú nejaké právne problémy. Mimochodom, nemusí byť trestný ten problém, môže byť aj civilný. A tá firma má za to, že chce poskytnúť toho firemného právnika aj pre toho svojho zamestnanca na teda niečo úplne iné. Je ochotná to platiť. Aj pri zločineckej skupine? Pri zločineckej skupine, k tomu sa rád vyjadrím, to je zaujímavá téma. Predstavme si ten najhorší možný variant. To znamená, že by oni mali nejaký taký fond, si to skúsme predstaviť, do ktorého sa zbierajú. Legislatívny odbor Takáčovcov. Presne tak, ako to vidíme vo filmoch. Ja teraz nehovorím o Takáčovcov, hovorím všeobecne. Predstavme si takú skupinu, ktorej člen každý mesiac platí nejaký paušál a z toho balíka sa potom platia advokáti, ktorí ich obhajujú, zdôrazňujem, po spáchaní trestnej činnosti, to je veľmi dôležité. Ja v tom nevidím absolútne žiadny problém. Jednoducho, tí ľudia dávajú dokopy nejaké peniaze, z ktorých sa potom platí obhajca. Pokiaľ je to transparentné, je jasné, odkiaľ tie peniaze idú, pokiaľ to nie sú úplatky, pokiaľ to sú naozaj skutočne peniaze za obhajobu, nevidím s tom vôbec žiadny problém. Aj v tomto prípade je viacero svedkov spolupracujúcich obvinených. Niektorí sú už aj odsúdení, majú pravoplatné rozsudky. Ako vy vnímate inštitút spolupracujúceho obvineného, ktorý je teraz tak často spochybňovaný? Ono je pravda, že tento inštitút tu je, teda minimálne od roku 2005, ale to, akým spôsobom sa začal využívať posledné 3 roky, je podľa môjho názoru za hranicou zmyslu toho inštitútu. Tam typický príklad je kauza Adamčo proti Slovenskej republike, čo už bol asi teda úplný vrchol toho celého, ale vidíme to dnes a denne. V prvom rade si musíme uvedomiť, že to slovo spolupráca je potrebné preložiť do slovenčiny, aké to je slovenské slovo. Mnohokrát vidím, aj myslím, že aj vo vašom denníku som to párkrát videl, že ten redaktor sa pozastavuje nad tým, že niekoho prepustili z väzby napriek tomu, že nespolupracuje s políciou. Takúto vedu som veľakrát čítal. Nehovorím, že u vás, ale všeobecne. Musím povedať, že táto veta ma neskutočne rozčuluje, pretože navodzuje to dojem, ako keby na slobodu si nezaslúžil ísť nikto, kto s políciou nespolupracuje. Áno, vnímame to ako plus, keď presne, niekto tak, spolupracuje s políciou. Skúpem si povedať, čo ten pojem znamená. Teraz si zoberte si tú vetu, keď ju poviete v tom znení, že súd ho pustil, keď nespolupracuje. A preložme si, že spolupráca znamená priznanie a udanie. To treba na rovinu povedať, toto je obsah spolupráce. Nie iba priznanie, ale aj udanie tak, ďalších osôb. Preložme si slovo udanie a to znamená, označenie že iných páchateľov trestného činu. Výrazne dopomáha odhaliť aj také trestné činy, o ktorých by sa bez toho, že by on vypovedal, orgány činné trestné konanie nedozvedeli a má to veľký ako keby spoločenský dosah. Za predpokladu, že hovorí pravdu. Presne tak. To, čo vravíte, by bolo absolútne priateľné, keby nám trestný systém fungoval 100% spravodlivo. Ja tvrdím, že nefunguje. To znamená, dostávame sa do roviny, kde tí ľudia prostredníctvom výhod, ktoré sa im ponúkajú za tú spoluprácu, stratili zmysel pre realitu a pre skutočnosť. A musím v tomto smere aj citovať svojho klienta Martina Rybára, ktorý ma s touto myšlienkou zaujíval asi niekedy v polovičke jeho väzby. Keď teraz tí jeho spoluobvinení jeden za druhým začali spolupracovať,
tak on mi vtedy tvrdil, to bol myslím, že asi pol roka vo väzbe, že sa im vôbec nečuduje, lebo tie podmienky sú tak šialené, že pokiaľ ten človek, ktorému hrozí doživotný trest odňatia slobody, a to im spočiatku hrozil skoro všetkým, to je dosť dôležité vedieť, nevidel pol roka ani jedného člena svojej rodiny, nemôže s nimi telefonovať, je zavretý v podstate v diere 23 hodín denne a odrazu mu príde takáto ponuka. Martin vravel, že pokiaľ toto niekto neodmietne a príjme, nie je to žiadna hanba, je to proste tak. Ak tí spolupracujúci obvinení nehovoria pravdu, aj vo vašom prípade tam je nejakých 5-6 svedkov, ono by sa to malo na súde ukázať, nie? Keby som tomu neveril, tak to nejdem pojednávať. Osobne si však myslím, že viete, sú ľudia, ktorí vypovedajú pred súdom alebo pred políciou raz, dvakrát v živote a sú ľudia, ktorí vypovedajú 50 krát v živote. Jednoducho, to sú ľudia, ktorí napriek tomu, že dajme tomu nemajú právne vzdelanie, prípadne ani dokonca žiadne vzdelanie, týchto ľudí by som rozhodne nepodceňoval, oni vedia presne, čo majú povedať. A stále je treba zdôrazniť to, že títo ľudia naozaj takisto bojujú o svoj život. To je veľmi podstatné. Vy by ste ten inštitút vypustili z trestného poriadku? Ja si, pani redaktorka, nemyslím, že je potrebné u nás, že sú potrebné až tak časté zásahy do práva, či hmotného alebo procesného. Ja si myslím, že u nás je väčší problém s tými, ktorí právo aplikujú. To je taká moja dlhoročná zásada. Podľa môjho názoru nám nefunguje systém, čo sa týka ľudí. Mimochodom, dôkazom toho je ten posledný nález Ústavného súdu. A my keďže s ľuďmi nevieme pohnúť, tak to riešime zmenou zákonov, ústavičnou zmenou zákonov, ktoré nám potom vytvárajú neprehľadný systém práva. Všetky inštitúty, ktoré trestný poriadok má, je možné používať bez toho, aby sa zneužívali. A tým myslím aj kolúznú väzbu, dokonca aj v tom znení, ako my dnes. Tým myslím aj spolupracujúceho obvineného a ďalšie inštitúty. Ako ste vnímali vraždu Jána Kuciaka a situáciu, ktorá tu po nej nastala? Samozrejme, zamerám sa na to z pohľadu toho justičného systému, pretože predpokladám, že asi zhruba na to sa chcete zamerať. Tak zaujímavé aj pocitovo, vy ako advokát z Popradu, z okresného mesta, čo to s vami urobilo? Vôbec ste si to všimli? Tak myslím, že si to všimol určite každý. Ja by som to nenazýval vraždou, bola to poprava. Tam absolútne nie je o čom. Dvoch mladých ľudí, ktorí podľa môjho názoru, a to je na tom pre mňa najmenej pochopiteľné, či už jeden alebo druhý, aj keby sa akokoľvek snažili, tak za svojho života by nedocielili ani jednu zo zmien, ktorú docielili svojou smrťou. Tu si treba naozaj uvedomiť, že taký ten kresťanský výraz slova mučeník vlastne znamená, že to je človek, ktorý smrťou dosiahol viac než životom, tak oni sú typický príklad. Ten, kto to spravil, si celkom zjavne absolútne neuvedomil ten dosah. Tí ľudia zomreli úplne zbytočne, podľa môjho názoru. Dodnes mohli písať články, dodnes mohli robiť reportáže a nič by sa nebolo stalo. Jednoducho to, že ich niekto pripravil o život, považujem za absurdné. A za následok to malo to, čo malo. Je potrebné uvieť, že skutočne na povrch začali vychádzať veci v našej branži, ktoré šokovali aj nás, profesionálov. To znamená ľudí, ktorí sme vedeli, že nie všetky veci sú čierne alebo biele, že mnohé z nich sú sivé, dajme tomu. Bola to jednoducho situácia, kedy naozaj väčšina z ľudí, ktorí sa trestným právom, civilným právom zaoberá, bola zdesená z toho rozsahu. Ten bol skutočne obrovský, aspoň podľa toho, čo bolo v médiách za predpokladu, že väčšina z toho je pravda. Ani ste netušili, že ten rozsah je až taký? V takom rozsahu určite nie. Čo vás prekvapila spočet alebo sumy? Alebo... poviem to tak, že viete, čo mňa skôr zaujal asi ten civilnoprávny rozmer najviac, pretože sa venujem viac civilnému právu. A boli tam rozoberané niektoré kauzy, ktoré teda mali byť ovplyvnené znútra. Obchodný úsek bratislavských súdov. To ste povedala vy, ale niektoré kauzy. A človek ako odrazu má možnosť nahliadnúť za tú oponu, že ako sa to právo niekedy varí. A ten pocit je naozaj údesný, pretože vy, pokiaľ máte takého súpera, vy v tej pojednávačke nezmôžete nič. Je jedno, čo rozprávate, je jedno, či na tom do večera sedíte, je jedno, či študujete judikatúru, alebo čokoľvek, vy tam ste pešiak, neurobíte nič. Chcel by som ale zdôrazniť ešte jednu vec. Veľmi to pokrivilo obraz o justičnom systéme. To zase musím povedať. Zoberte si, že... Nie je to také zlé? Ani zďaleka to nie je také zlé, pani redaktorka, ani zďaleka. My za tie 3 roky sme získali
možno my profesionáli nie, ale laici určite dojem, že každý sudca je korupčný a keď nie je korupčný, tak je klientelistický. To určite nie. A viete čo, ten dojem toho tá kampaň bola tak masívna, samozrejme ja nehovorím, že nie je oprávnená, že to vrhlo naozaj svetlo na justíciu ako na celok. A ja by som veľmi chcel zdôrazniť, že takto nie je. Ja si dovolím tvrdiť, pohybujem sa v tom prostredí 20 rokov, väčšina sudcov a prokurátorov nie je ani klientelistická, ani korupčná. Za tým si budem stať za každých okolností, takto je. Pravda, jednoducho, poviem to takto, ak by bola, v tom systéme by sa nedalo žiť. Nedalo by sa v ňom pracovať a v ňom sa žiť a pracovať dá. Faktom je to, že ľudia, ktorí, beriem teda tých, ktorí sa priznali k tej trestnej činnosti, alebo ktorí už boli odsúdení, vrhli neuveriteľné zlé svetlo na celý systém a podľa môjho názoru to je zle. Váš klient nepatrí k tým prominentom typu Gašpar, Bodor, Beňa a tak ďalej, ktorí sa teda aj v dôsledku trémy ocitli tam, kde sú, aj v dôsledku celého vyšetrovania. Ale aj jeho prípad teraz veľmi rezonuje z úst opozičných politikov. Ste rád, že ním takto operujú, alebo si myslíte, že vám to skôr škodí? Celkom určite nám to škodí. Ja chcem zdôrazniť, zdôrazňujeme tu stále, Martin Rybár nie je politická kauza. On bol vzatý do väzby za bývalej vlády, ďalej bol väzený za súčasnej vlády, myslím, že za dvoch policajných prezidentov, za jedného šéfa NAKY, za dvoch špeciálnych prokurátorov. To znamená, označovať jeho kauzu ako politickú je absolútny nezmysel. Druhá vec je tá, že áno, na tento nález sa tak trochu čakalo. To zase treba uznať, volalo mi naozaj veľké množstvo advokátov, ale boli by ste prekvapení aj ľudí zo systému, znútra, či zo sudcov, prokurátorov, ktorí sa zaujímali ten nález a všetci mali tak nejak pocit, že už toho je trošku veľa a že treba to trochu zastaviť, dať tej väzbe nejaký ústavný rámec a jednoducho neísť cestou, že účel svetí prostriedky, čo je tak trošku spôsob, ktorý momentálne prevláda v tom trestnom práve. A za týchto okolností sa samozrejme nečudujem, dalo sa to čakať, že sa toho chytia aj súčasní opoziční politici a budú to využívať vo prospech, dajme tomu, tých ich ľudí, ktorých majú vo väzbe. Osobne si ale myslím, a je to podľa mňa dosť dôležité, viete, pokiaľ by bol aj nejaký človek vinný a napriek tomu sa na ňom deje krivda nejakého justičného rozmeru, tak to neznamená, že tá krivda je menšia. Viete, my ak ustúpime od tohto princípu, že budeme tvrdiť, aj tak sú všetci vinní a zlí, tak na nejakom tom práve už nezíde, to je cesta do pekla. To sme tu mali pred 30 rokmi, nie je to dobrá cesta. Viete, skutočne vznešený štát, ktorý je založený na právnom princípe, sa nemstí. A ja by som strašne chcel, aby trestné právo bolo spravodlivým trestom, prípadne oslobodením, ale aby nebolo mstou. Ako vnímate výroky politikov smerom k vyšetrovateľom, prokurátorom, sudcom, že keď sa vymení vláda, tak budú bráni na zodpovednosť, budú musieť odísť z funkcií? Ja sám som takýto výrok nezachytil, ale teda ak teda boli a ak to vravíte, tak to tak asi bolo. Je to samozrejme absolútne nevhodné. Tam sa nedo čom baviť. Vyhrážať sa komukoľvek, človeku, ktorý je činný v justičnom systéme, či teda v polícii, na prokuratúre, tým, že bude nejako likvidovaný v prípade zmeny vlády, no čo môže byť horšie, poďme si na rovinu, to asi už nič. To jednoducho nejde. Napriek tomu nálezu Ústavného súdu, spýtam sa vás, vy dôverujete špecializovanému trestnému súdu a najvyššiemu súdu, ktorí budú napríklad posudzovať aj túto kauzu? To je dobrá otázka, rád vám na ňu odpoviem. Skúste si predstaviť, máte nejakého známeho lekára, tak sa ho opýtajte, či dôveruje svojej nemocnici celej. Verte tomu, že nenájdete ani jedného. Každý z nich vám povie, na očnom je dobrá pani doktorka, na traume sú slabší, na chyre je veľmi dobrý pán doktor, tam môže ísť. A takto sa bude s vami baviť každý lekár. To isté je to pri súdoch. Ja určite nepoznám súd a myslím, že mi dá zapravdu každý advokát, ale aj sudca, ktorému by som dôveroval ako celku, ale určite je množstvo sudcov, ktorým dôverujem a rozdeľujem ich na dve skupiny. Jedni sú tí, ktorých poznám a viem, že sú nezávislí a odborne zdatní a tých je našťastie veľa. A potom sú to sudcovia, ktorých nepoznám, s ktorými som nikdy nemal tú česť a tým verím, lebo bez tejto viery podľa môjho názoru by advokát tú prácu robiť nemohol. Horšie je,
To je zaujímavý fenomén, ak by ste tú istú otázku položila samotným sudcom, či veria systému, ktorý tvoria. Veľakrát som sa o tom bavil s mnohými sudcami a tá odpoveď by asi nebola to, čo by bežný človek chcel počuť. Je to najlepšie vidieť vtedy, keď je sudca sám klientom, teraz nemyslím trestným, samozrejme, môže stačiť obyčajný rozvod. Asi sa zhodíme na tom, že aj potom náleze ústavného súdu, asi predpokladám, že ani vy si nemyslíte, že tam bol nejaký ako keby zlý motív zo strany špecializovaného trestného súdu alebo najvyššieho súdu. Ale možno skôr sa poďme rozprávať o odbornosti tých sudcov. Nie je toto ten problém? Absolútne ste trafila do čierneho. Ja si napriek tomu, že teda tvrdím a stojím si za tým, že špecializovaný trestný súd veľmi ublížil môjmu klientovi a jeho rodine hlavne teda. A ruka v ruke s tým aj najvyšší súd. Nemám dôvod si myslieť, že to bolo úmyselné. To jednoducho nikdy tvrdiť nebudem. A nielen preto, že na to nemám dôkaz, ale aj preto, že to nemyslím. Viete, pani redaktorka, spomínala ste zmeny po vražde reportéra Kuciaka a jeho partnerky. Ja vnímam to, čo sa stalo, asi tak, že odstránili sme, dajme tomu, z justície nejaké jej články, ktoré, povedzme, boli korupčné. Tým ale podľa môjho názoru justíciu ako celok veľmi neposunieme. Posunieme ju z hľadiska morálky a spravodlivosti. Samozrejme, o tom nie je žiadna debata. Ale neposunieme ju z hľadiska odbornosti. Uvedem vám príklad, pokiaľ by ste mala chirurgické oddelenie o 30 ľuďoch, ktoré má dlhodobo katastrofálne výsledky a mala by ste ho nejako zlepšiť, tak neviem, či je najlepšia cesta nasadiť na nich NAKU, nájsť 4 lekárov, ktorí berú úplatky, tých vyhodiť a čaká, že sa niečo zlepší. Zhodneme sa asi obidvaja, že hoci by to bolo spravodlivé, nepochybne, to, čo nám tam vadí, je odbornosť. Tí chirurgovia sami od seba nechcú operovať lepšie. A to isté je to so súdmi, a nielen so súdmi, týka sa to aj prokuratúry a polícia, nevravím. Viete, my keď chceme niečo správne vážiť, v prvom rade musíme mať v poriadku váhy z technického hľadiska. Pokiaľ sudca špecializovaného trestného súdu dostane od obhajcu 14 konkrétnych väzobných námietok a nevysporiada sa ani s jednou, to nie je úmysel. Môže by to byť ignoránstvo, môže to byť neochota, môže to byť lenivosť, môže to byť neznalosť. V každom prípade to nie je odbornosť. A dovolím si tvrdiť, že toto nám škodí možno viac ako korupční sudcovia, pričom sa absolútne nechcem zastávať takýchto ľudí. Ale ťažisko problému u nás je v ľuďoch. A to je to, čo som už spomínal pred chvíľou. My darmo budeme meniť právo, keď nezmeníme ľudí. Ale možno práve preto, že sme neboli vysporiadaní práve aj s tými skorumpovanými ľuďmi v systéme, dokonca boli na jeho najvyšších miestach, tak tá debata ohľadom tej odbornosti dosť zaostávala. S tým súhlasím. K tomu niečo dodať. A vôbec si nedovolím spochybňovať, že ten krok je zlý. To vôbec nie. Ale ja myslím, že mi je rozumie, čo chcem povedať. Že to je možno krok 1. Ale čaká nás krok 2. Debata, alebo teda prípad vášho klienta ukázal aj dosť tak, ako keby odhalil tie podmienky vo väzbe, pretože on je ochotný o nich rozprávať. Je to aj to, čo najviac zaujíma médiá, že aké je to tam príšerné. Zaujímal ma, čo povedal pre plus 7 dní, keď mu zamietli telefonáty s rodinou. Povedal, že chcel poznať dôvody, že odôvodnenie nedostal a že sa vtedy sťažoval ešte aj špeciálnemu prokurátorovi Kovačikovi a ten odpísal, že je všetko v poriadku a váš klient povedal, veľmi zvláštne je, že teraz, keď je sám vo väzbe, vypisuje, že nepovolenie telefonátu po 2 mesiacoch je strašne závažné. Súhlasíte s tým, že tá debata o tých podmienkach väzby sa vlastne otvára práve kvôli tým prominentom? Áno, ale položme si otázku, či je to samo o sebe zle. Skúsme si predstaviť, že vrátim sa k nemocnici, operuje dlhé roky zle, až zle zoperuje prezidenta republiky a veci sa začnú riešiť. Otázka, je to zle? Myslím si, že nie je. A to je to isté, ten istý prípad. Ale pokiaľ sa pýtate na väzbu, to je veľmi zaujímavá téma, by bola určite na dlhšiu debatu. Začníme len obyčajnou CPZ-kou. Nechcem rozoberať tie podmienky. Myslím si, že je to zrejme už, naozaj je to tam hrozné, je to malé, je to tam špinavé, nie sú na vzduchu. Ja som nechcel hovoriť o podmienkach, pani redaktorka, môžem povedať. CPZ-ko som chcel spomenúť len preto, že advokát má dneska problém klienta v CPZ-ke nájsť. Vôbec nehovorím o tom, ako tá CPZ-ka vyzerá. To znamená nájsť ho a dostať sa do nej. A čo sa týka, ešte ak môžem, samotnej väzby. Viete, kým u nás platil trest smrti do roku, myslím, 91 alebo 92, tak bolo jedno pravidlo, ktoré laici veľmi nevedia.
že jeho výkonu sa musel zúčastniť sudca, prokurátor a vyšetrovateľ. Samozrejme obvinený, obeteľov odsúdený v tom prípade už. To je niečo, čo dodnes je v Spojených štátoch. To pravidlo ja som prvotne vnímal, keď som bol ako malý právnik a čítal som o tom ako taký nejaký voyeurizmus justičný. Ale človek musí byť trochu starší, aby pochopil ten zmysel. Viete, keď niekoho súdite, udeľujete trest smrti, tak si to choďte pozrieť, ako to vyzerá. To neznamená, že ho nemáte odsúdiť. Len to robte s vedomím, že to budete vidieť. Väzba u nás je ten istý problém. Robil som na súde 7 rokov, z toho asi 3 roky na trestnom oddelení, alebo 4 už si nepamätám. Neviem už, koľkých ľudí, ako vyšší, neviem už, koľkým ľuďom som naradil výkon trestu, prípadne som realizoval teda započet väzby. V tom čase ma to absolútne nenapadlo, kam tí ľudia idú. Proste prišli pekní ľudia v zelenom, tých niekde vzali a bol od nich pokoj. A myslím, že sudcovia asi vedia, ako vyzerá väzba. Aj pán prokurátor Kováčik? Ako hlavný dozorový orgán nad výkonom väzby. To neviem. Viete, tá väzba je trochu problém v tom, že my nevidíme, čo sa tam deje. Ja si dokonca dovolím tvrdiť, že väčšina trestných sudcov nevidela znútra celu. Pretože ak aj ideme na návštevu za obvineným, mimochodom aj ja, tak nás dajú vysluchové cely, ktorá vyzerá úplne inak, ako cela, v ktorej tí väzni sú. A to je trošku škoda. Ale ešte ak môžem jednu vec tej väzbe. My darmo budeme meniť jej režim. Opäť sa vrátim k tomu. Keď obrovskú moc, ako väzba vyzerá, má vyšetrovateľ. O tom sa skoro nehovorí. Väčšina laikov si kolúznú väzbu, hlavne po tejto mediálnej masáži, ktorá je, predstavuje ako niečo úplne strašné, kde všetci idú umrieť. Ale to nie je pravda. Máte príjemnú kolúznú väzbu a nepríjemnú kolúznú väzbu. Máte kolúznú väzbu, kde vám od začiatku volá manželka, môžete volať s deťmi, dostávate balíky, máte návštevy a máte kolúznú väzbu, kde za vami pol roka nepríde nikto. A toto nie je napísané v žiadnom zákone. To je v rukách čisto vyšetrovateľa. Či to povolí alebo nie. List od manželky vám môže ísť týždeň, môže vám ísť mesiac, môže vám ísť 3 mesiace. To nenapíšte do žiadneho zákona. Tak podrobne sa to nedá upraviť, to nemá zmysel. Tam je dôležité to, aby ľudia, ktorí to realizujú, naozaj mysleli na práva tých obvinených, ktorí v tej väzbe sú. Konkrétne v prípade doktora Rybára to bol vrchol z môjho pohľadu. Keď sme sa domáhali, či ho teda naozaj, či je taký problém, aby telefonoval s manželkou, aspoň telefonoval, je to politikom odpočúvaný hovor. Tak nám vyšetrovateľ, a to mám čierne na bielom napísané, uviedol, že to nemôže povoliť, lebo aj voči rodinným príslušníkom, ktorých on nepozná, aby sa mohol klient dopúšťať kolúzneho správania. A teda takáto komunikácia nie je možná. To už bol, pani redaktorka, výsmech. Tréma sa dotkla teda nielen verejných činiteľov, ale aj advokátov viacerých. Ukázali sa rôzne nečestné postupy, napríklad pokus o diskreditáciu prokurátora Špírka s vedením NAKA. Vysporiadala sa s tým podľa vás advokátska komora dostatočne? Musím povedať, že veľmi nesledujem tie disciplinárne konania, ktoré teda ak nejaké začali a nejako skončili. Čo môžem k tomu povedať, je to, čím som začal. Obhajca si musí dávať neuveriteľný pozor na tom, aby sa sám nestal súčasťou systému zločinu, či už organizovaného alebo akéhokoľvek. To je jednoducho hranica, ktorú advokát nesmie nikdy preskočiť a osobne, čo som poznal prípady dávnejšie, nemyslím teraz aktuálne, každý advokát, ktorý sa nejako zapletie s klientmi v tomto smere, vždy skončí zle. Mimochodom na to nepotrebuje ani rozhodnutie komory. Ono ho to tam jednoducho dovedie. To je proste fakt, to som si v živote mohol odsledovať. Advokát musíme vždy odstúpiť od svojich klientov a samozrejme pochopiteľne predovšetkým najviac od činnosti, ktorú robia. Na druhej strane, a za tým si stojím, aj zo strany orgánov činných v trestnom konaní sa tá tenká hranica dá veľmi zneužívať. Osobne si myslím, že to je aj prípad môjho klienta, kde sa konanie, ktoré je legálne a je naozaj lekársky povedané lege artis, pri jemnej zmene skutkových okolností dá odrazu charakterizovať ako trestný čin. A toto nám neskutočne prekáža. Za týchto okolností sa nedá advokácia robiť. To už necháme na súd, aby to posúdil, či to bola teda nadpráca alebo nie. Mám pocit, že drvivá väčšina advokátov sa na všetkých tých procesoch sústredí hlavne na procesné chyby a nie na samotné skutky. Je to tak, že nájsť procesnú chybu je základ? Väčšina advokátov, asi súkromne, by vám povedala, že áno, v mojej branži sa táto teória razí. Ja som jedným z advokátov, ktorý ju neuznáva, alebo neuznáva v celom rozsahu. Je potrebné si uvedomiť jednu vec. Sem tam sa pred tými súdmi vyskytne aj nevinný človek, nezabúdajme na to. A ten nevinný človek sa nemôže brániť len procesne. Skúste si predstaviť, že ste obžalovaná z niečoho, čo ste nespáchala.
A ja ako advokát vám poviem, na to sa vykašlíme, skúsme hľadať procesnú chybu, možno zabudli nejakú doručenku. Nie som si úplne istá, či by ste si takto predstavovalo výkon vašej obhajoby. Advokát, pokiaľ má klienta, ktorý chce ísť na nevinu, ako to my voláme, nemôže ísť len po procese. To stráca smysel. Musí ísť do merita skutku. To znamená, musí buď dokázať, že skutok klient nespáchal, alebo sa skutok nestal, alebo že nie je trestným činom, alebo že tam je iný dôvod na oslobodenie. Samotný proces podľa môjho názoru nestačí. Druhá vec je, pokiaľ hovoríte o procesných chybách, viete, nie všetko je v stratenej doručenke. Ten nález ústavného súdu, o ktorom sa bavíme, ten bol o procesnej chybe. Na to sa zabúda, ale právo na odôvodnenie súdneho rozhodnutia je procesným právom, nie hmotnoprávnym. To znamená, že považovala by ste tento nález za nejaký malicherné vytknutie súdom pre nejakú drobnú procesnú chybu. Shodneme sa, že asi celkom nie. Možno by som zvažovala to prepustenie z väzby. OK, tak my sme boli radi, že k nemu došlo, hlavne to teda celkom určite. Hlavne si myslíme, že ten človek si to prepustenie naozaj zaslúžil. Veď nakoniec ten deň aj rozhodoval špecializovaný trestný súd o tom, či by zostal vo väzbe alebo nie, sa to takto stretlo. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a budeme držať na súde palce spravodlivosti. To bol advokát Pavol Antoš. Ďakujem. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Todová a do počutia na budúce.